A my dneska tu máme trošku také iné video. No ale chcem vám povedať, že chcem zapojiť volant. No a najprv chcem ho dať na tento stôl, kde sú zatiaľ celkom veľa vecí a nie som ešte v svojej izbe, to musím povedať. No a najprv musíme vypojiť túto telku. Ja zatiaľ dám takto kameru. Čakaj, dobre to vidno? Zatiaľ dám takto kameru a neviem, ako to vidno. Idem sa pozrieť z boku. Ok. Môže to byť takto. A ja potrebujem vypojiť túto telku Hisense. Takže najprv Xbox som ešte nechal zapnutý. Musím ho vypnúť. Tak. No a musíme ešte trošku odsunúť túto komodu. A táto telka je síce ľahúčka pre ľahúčka, ale nemal by som zdvíhať sám, hej. Bojím sa toho, ale dobre. Fú. Ešte musím odsunúť. Toto video bude dosť zlé, pretože ja sa bojím brať, ale není ťažká. Vyskúšam ešte všetko, musím vypojiť od tejto telky. A teraz ho musím zdvihnúť. Je síce mega ľahká, ale tak aj tak sa bojím. Dnes máme ju tu. Máme ju sem. No a ešte musím tu popratať tento celý stôl, hej. Keďže ináč nemôžem napojiť volant. Čakať, o čo? Čakať, môžem, takto. Tak ja teraz zatiaľ pospratujem stôl. Všetko musím dať dole. Všetko zatiaľ posuniem. Aj mobil. Prepáčte, že mi spadol. Všetko musím dať fakt preč. Už skoro. Čo to zavadza? Víš? Tak. No a už je tu len počítačová nabíjačka, ktorá vôbec nešpatí. Tak, bokom dám kalendár, mobil spadol, no a nejako takto to vyzerá. Hej. No ešte k tomu musím tú telku zapojiť. Idem sa pozrieť, či mám voľné miesto. Takže mám tu lampu, toto. Musím ísť po rozdvojku. Hej, to je len v mojej izbe, ok. Tak. Mám tu takú rozdvojku, ktorá sa má len pichnúť a bude mať väčší priestor. Čakať, toto musím si dať sem dole.
tam. GG. Telka sa rozsvietila, to znamená, že zatiaľ všetko funguje. A dôvod prečo ma napadlo dať tu, pretože môjmu bratovi bohužiaľ spadol notebook, no a tá obrazovka sa zničila, takže nemá ako hrať, tu má to voľné, takže tu môžeme mať volant a nemá problémy, takže v pohode. Ešte musím Xbox vypojiť. Úplne v pohode. Kde dám Xbox na stôl? Myslíte, že to bude dobré? No, hej, bude dobré, lebo keď budem zapájať ten volant, tak on vlastne vyhovuje mi to. Tak, už. Ja by som dal tú lampu úplne na kraj, ktorú má môj brat sem. Kalendár, nechám tu takto bokom. Xbox dám sem na tento bok. Mal by sa vojsť. Vošiel sa, veď jasne. A už len tie káble znovu musím odsunúť stôl. A idem to zapojiť. No, Xbox je už zapojený. Takže je všetko ready zatiaľ. Ešte musím ísť po volant, hej. Plechovku na bok. No a idem po volant, hej. Počkajte zatiaľ na to.
Nič. Toto je to nič. Nič. Povedz mi, čo je nič. Nič. Uvidíš. Čo presahuje cedáš? Nič. Matras? Nie. Mám? Ale môžu tam niekde také dobe a poškrať vodu. Ja to dvíham. Tak, výborne, mám to tu. Ako dlho to? 11 minút. Ok. No a teraz tu mám volant. Nic nevšímajte, to je len jedna pomôcka k tomu. No a najprv mám tu volant. Toto by som mala na stôl. Taký polystyren, že by sa nám to nehýbalo. Pôjde to z tohto boku. Musím dať na bok hernú myš, úplne všetko, nič tu nebude. No a teraz je všetko zapojené aj v tom. Dobre, asi hej. Toto tu pôjde stade. No tak. A teraz toto potrebujem nejako namontovať. Musím šrubovať. Počkať, musím ešte musím to dať úplne rovno, no však to ešte budem vedieť aj posúvať, dúfam, že to vyjde. Počkať. Počkať. Výborne, počkať. Lepšie, ale ešte stále to vyvedem viac na bok. Neviem prečo, ale som spotený.
A idem si to skúsiť sám, že či som ho dobre dal. Počkať. Na to mám jedno konci. Aha, no dobre. Ešte to sa dá aj dotiahnuť. Knihy. Asi užijem na max. Nechcem zasa pretočiť závit, už fakt musí byť na max. No a teraz zastav, pridaj. No a ideme to zapnúť, hej? Zapojiť. Tak. Točím. 17 minút je v pohode. Keď som musel ešte bežať, neviem kde. Ideme to zapojiť. Počkať, zapnem tlačítko na len. Funguje asi ovládač. Mám síce podľa mňa luxusnú telku od Hisensu, takže počkať, možno no konečne som mal tam zamieriť. Zapína sa to takto, nejako som to namontoval, že by mi to ani nebehalo pod nohami a môžem. No najprv musím nájsť to HDMIčko. HDMI 1. To asi bol na dvojke už keď. Počkať. Dvojka je voľná. Yes. Tak ja to zatiaľ. Dá sa domknúť aj cez volant, ale ja už som zabudol ako. Ja aj LT čím sa pridal, takže ja to blokujem na mojom ovládači. Počkať. Tak. Hop. A viem aj s týmto posúvať. A zapínam Forzu. Počkať. Funguje. Len zatiaľ ešte není rozbehaný tento volant. Neviem aj držať kameru a jazdiť, takže je to len znamenie, že som zapojil do tejto izby Forzový volant s jednou rukou riadiť a s jednou hrať. To sa ťažko nejako dá. Ale aj keď dám ťukes, to nereaguje zase. To aj minule bolo. To aj minule, ako sme ho kúpili a nejaké 2 dni sme počkali, alebo 3 a zase začal reagovať. Driftiky. Dobre, takže oznám, že funguje. Tak pre toto video to bolo všetko, tak zatiaľ čau.